Podľa legendy sa v roku 996 na tomto mieste napil zo studne pražský biskup Vojtech. Ako sa sem dostal? V Ostrihome birmoval Vajka, syna vojvodu Gejzu. Udelil mu aj birmovné meno Štefan. Bol to budúci kráľ Svätý Štefan. Svätý Štefan znie lepšie ako Svätý Vajko, nie? A ako dopadol Vojtech? Ako mučeník. Keď pri Kaliningrade obracal Prusov na pravú vieru, zabili ho. O 400 rokov sa tu zastavil a poklonil kráľ Ľudovít Veľký. Dnes stojí nad prameňom kaplnka. Dnešnú prechádzku okresom Bardejov začíname v pútnickom Gaboltove. V gotických oknách môžeme vidieť hneď 3 typy kružieb. Okrem neskoro renesančného hlavného oltára je tu krásny barokový oltár Panny Márie Karmelskej. Na severovýchodnom Slovensku sa stretávajú 3 konfesie. Rímskokatolícka, gréckokatolícka a pravoslávna. V Lukove, Venécii, je gréckokatolícky chrám. Vravíš Venécia, teda Benátky? V stredoveku tu žili sklári z Benátok, ktorí zásobovali výrobkami bohatých Bardejov. Ostatne aj cirkev je v tejto časti obce. Aha. Chrám už na prvý pohľad upúta svojou dĺžkou a presahujúcou strechou. Vďaka nej vytvára ochodzu. Spodná časť ikonostasu je z roku 1736. Tá horná je o čosi staršia. Medzi najzaujímavejšie ikony patrí Posledný súd z konca 16. storočia. Ikona je členená na 6 registrov. V prvom je Kristus a rad Désis, Bohorodička, Ján Predchodca a anjeli. Napríklad v treťom vpravo sú národy. Židia, Gréci, Poliaci, Turci, Rusi, Nemci. V poslednom 6. registri sú naľavo spasené duše, uprostred ľudia zotrvávajúci v blude a napravo zatratenci v pekle. Chrám v Krivom vyzerá zvonku ako rímskokatolícky kostol. Na vine je oprava z roku 1900. Vtedy došlo k zjednodušeniu jeho strechy. Keďže budeme častejšie hovoriť o ikonostasoch, vysvetlíme si ich členenie. Ikonostas v Krivom má 4 rady. V základnom rade je 3 dverí. Tieto stredné sa nazývajú kráľovské alebo cárske a prechádza cez ne vždy iba kňaz alebo vysoký cirkevný hodnostar a vždy len v rúchu. Severné a južné dvere sú diakonské. V prvom rade sú 4 hlavné ikony. Zo severnej strany je to ikona svätého Mikuláša. Druhá je Hodigitria, Matka Božia s dieťaťom, tá, ktorá ukazuje smer. Treťou ikonou prvého radu je ikona Pantokrátor, Kristus učiteľ. Posledná, 4. je ikona patróna chrámu. Druhý rad ikonostasu je sviatkový. V strede je ikona poslednej večere a okolo sú ikony cirkevných sviatkov zoradených podľa dátumu v cirkevnom kalendári. Tretí rad ikonostasu je Désis. Je to teda rad apoštolov. A v strede nad poslednou večerou je ikona Krista Pantokrátora Všemohúceho. Posledný rad ikonostasu, teda 4., je rad starozákonných prorokov, ale v tomto prípade nevieme, o akých ide, pretože nemajú svoje typické znaky. Každý ikonostas je završený krížom a Golgotou, ale keďže tento chrám je veľmi malý, tak je zakončený takýmto malým krížikom. V lodi chrámu nájdeme staršiu ikonu Michala Archaniela s klejmou. S čím? S klejmou. To sú výjavy jeho činov po stranách ikony. Väčšina ľudí si myslí, že drevené cerkvy sú gréckokatolícke alebo pravoslávne. Väčšinou je to tak, ale nie vždy. Kostol svätého Františka z Assisi v Hervartove je najstarší drevený rímskokatolícky kostol na Slovensku. A je zapísaný do svetového dedičstva UNESCO.
Kostol zhotovili z červeného smreka a tisa a zakryli šindľami. Pozoruhodnú má aj klenbu vo svätyni. Kopíruje kamenné kostoly s rebrami. Pravdou však je, že pôvodne bola rovná a zaklenuli ju až v 19. storočí. V neúplnom hlavnom gotickom oltári z roku 1460 chýbajú bočné krídla, ktoré nájdeme v Bratislave? V Národnej galérii v Budapešti. Že sa pýtam. Ale moment, oltár je o 100 rokov starší ako kostol? Hervartov bola poddanská obec Bardejova. Keď si Bardejovčania objednali nové oltáre, staré putovali sem. Na južnej stene nájdeme obraz Posledná večera. Vo víťaznom oblúku je Golgota. Konce kríža sú opatrené symbolmi 4 evanjelistov. Na východnej strane svätyne nájdeme gotický tabuľový obraz so stigmami svätého Františka, svätého Krištofa a svätej Kataríny Sienskej. V južnej stene lode sú neskorogotické maľby. Hore je Adam a Eva. Vedľa súboj svätého Juraja s drakom. Pod nimi múdre a pochabé panny a alegória cností. Múdre a pochabé panny? Múdre panny, keď čakajú, vezmú si nielen lampu, ale aj olej. Tým nemúdrym počase lampa zhasne a oni zaspia. Čiže tú správnu chvíľu prepasú. Takže tie pochabé panny sú spiace. Je to podobenstvo. Vraví, že máme byť pripravení na posledný súd, lebo nepoznáme deň ani hodinu. Je tu aj darovací nápis. K úcti a ku chvále blahoslavené Trojici svaté a na ozdobu domu Božího. To tú stranu svojim koštem aj kelčikem dal malovať uclivý muž Kunrad Prokop i s manželku svú. Koštem aj kelčikem? Košt je strava a kelčik peniaze, čiže za stravu a za peniaze. Kde sme, to zistí divák po 3 záberoch, ale nemusí poznať mená všetkých mestských bášt. No môže si ich prečítať. A my sa nimi poďme pokochať. Nádhera však? Áno. A poďme hneď do najznámejšieho kostola v meste. Kostol stál v Bardejove už v polovici 14. storočia. Najprv vybudovali hlavnú loď a neskôr aj bočné. V roku 1427 dokončili väžu a vložili do nej hodiny. Inak boli druhé najstaršie v Uhorsku. O 20 rokov neskôr bardejovský majster Mikuláš zväčšil svätyňu. No klenba sa mu začala prepadávať. Majster Štefan z Košíc opravil svätyňu a vybudoval novú, sieťovú klenbu. Svoj portrét zanechal na jednej z konzol. Neskoro gotickú klenbu v hlavnej lodi vybudoval zas ďalší staviteľ, Frankin Stemasek z Anspachu. V kostole nájdeme aj jeho konzolu s portrétom. Veronika, vdova po Richtárovi Petrovi Magerovi, darovala chrámu 3000 zlatých. Tie použili na výstavbu kaplniek.
A tak bardejovský rodák majster Urban postavil kaplnku Panny Márie a svätého Ondreja. Tomu sa povie láska k mestu. Stavbou organovej empory sa v roku 1519 končí gotická výstavba chrámu. Keď už si hovoril o láske k mestu, vieš, že bohatí občania Bardejova sa postarali o interiér kostola? No, počul som o tom a viem aj, že v tomto kostole sa nachádza 11 unikátnych gotických krídlových oltárov. Vieš, koľko z nich zaplatili z darov mešťania? Takú tretinu? Tak, poďme rátať. Oltár narodenia Pána zaplatili len tkáči. 1. Oltár Vir Dolorum s postavou Krista. V pravej ruke drží tyč so špongiou a v ľavej klince ukrižovania. Ten zaplatili tesári. To máme 2. Ďalej oltár Piety, ktorého plastika je zhotovená z bieleho kameňa. Objednávateľom bol cech kamenárov a murárov. Takže 3. Oltár Panny Márie, svätého Erasma a svätého Mikuláša. Za ten zaplatili hrnčiari. To máme 4. Oltár svätej Alžbety Uhorskej zaplatil cech krajčírov. Čiže 5. A nezabúdajme na oltár Panny Márie. Ten si objednala Veronika Magerová. Teda 6 z 11, ktoré objednali cechy a manželka starostu. Bardejovčania môžu byť na svojich predkov naozaj pyšní. Samozrejme neobjednali si iba oltáre, bol to aj ostatný mobiliár. Spomenúť musíme 12-sedadlové senátorské štalum. Alebo trojsedadlovú renesančnú lavicu. Vieš čo? Poďme si ešte na chvíľu pozrieť tie nádherné oltáre. Dobre. Ozaj, vieš, kto sa zaslúžil o to, že sa dnes môžeme dívať na tieto oltáre? To netuším. Leonard Štekel. V roku 1531 zabránil ich odstráneniu z kostola. Určite bolo dosť horlivcov, ktorí by ich najradšej zničili. To máš pravdu. Štekel dokonca vo svojom diele Confessio Pentapolitana žiadal evanielikov, aby sa z úctou dívali na kultúrne dedičstvo v kostoloch. Vďaka nemu sa v mestách Pentapolitany zachovalo toľko gotických oltárov. Darmo, bol to skutočný humanista. Ešte by sme mali spomenúť veľkú kalváriu na brvne triumfálneho oblúka s neskoro gotickými plastikami. Ďalším skvostom je kráľovské oratórium. Odtiaľ počúval kázne kráľ Matej Korvín. Nádherné sú aj konzoly, najmä tá so svätým Jurajom. Pri kostole sídlila mestská škola. Jej rektorom bol od roku 1539 Leonard Štekel. Pod jeho vedením zažila najväčší rozkvet. Bardejovská radnica je prvou renesančnou budovou na Slovensku. Už menej vieme, že prízemia radníc slúžili ako trhoviská a sklady obchodov. Schodiskový arkier je neskoro gotický, ale sú na ňom už renesančné detaily. Len nechápem, ako mal funkciu. A to je predsa jasné. Prečo by mal richtár chodiť na zasadnutie rady cez trh na prízemí, keď môže použiť pekné schodisko? To máš pravdu. Dnes je v radnici Šarišské múzeum. Nájdeme tu veľa umeleckých diel, medzi nimi aj ukrižovanie od majstra Pavla z Levoče. Pred miestnosťou súdu nájdeme obraz Posledný súd. Previnilec mal rovno pred očami, čo ho čaká na druhom svete. Ak sa nepolepší. Na výstavbe radnice pracovali tí najvýznamnejší umelci. Medzi inými sa spomína aj meno majstra Jána z Prešova.
Obísť nemôžeme mešťanské domy na námestí. Väčšina z nich sú dvojpodlažné budovy s obdĺžnikovým pôdorysom. Z prejazdu v domoch sa vchádzalo do obchodov na prízemí. Schody viedli do pivnice alebo na poschodie. Práve na poschodí boli obytné a reprezentačné priestory. Mešťanské domy často skrášľovala kamenárska, ale aj maliarska výzdoba. Je veľkým šťastím pre mesto, že v historickom centre nedošlo k žiadnemu zásahu. Pre svoje zachovalé stredoveké centrum je od roku 2000 Bardejov zapísaný medzi lokality Svetového dedičstva UNESCO. Jeho súčasťou je aj suburbium. V 18. storočí zrušil Bardejov zákaz sťahovať sa do mesta. A tak sa sem vracajú Slováci, ale aj Chasidi a vzniká židovské suburbium. Čo vlastne suburbium znamená? Priestor v blízkosti mesta. Nájdeme tu školu, či rituálny kúpeľ mikve, aj kostol. Hlavný modlitebný priestor je zaklenutý 9 klembami. V centre ho podopierajú 4 piliere. Nad vstupom do hlavnej sály je chronostikon, hebrejský veršovaný nápis. Poeticky vraví o dobe výstavby synagógy a jej donátoroch. Aj keď sú Kožany trochu od ruky, Menej ako pol hodiny autom z Bardejova, chrám stretnutia Pána so Simeónom stojí za návštevu. aj keď na prvý pohľad pôsobí tuctovo, opak je pravdou. V stanovej klembe drevenej lode na stenách, ale aj na empore sú vzácne nástenné maľby. Výjavy korunovania Bohorodičky Márie a 3 cirkevných otcov s množstvom ornamentov a anielikov. V dolnej časti klemby sú rustikálne maľby raja, ale aj pašiové výjavy. Zachoval sa aj nápis, že maľby dal zhotoviť Ignat Čajka. V ikone posledného súdu sa pred Kristom vážia duše. Dobré idú hore do neba a zlé dolu do pekla. Sú tu namaľované aj hriechy. Oráč kľaje, lebo ho nepočúvajú voli. Chlapi mastia karty a opäť kľajú. Maliar nezabudol ani na nemravnice či zlodejov. Tí všetci putujú rovno do dračej papule. Všimol si, že čerti sa vešajú na váhu, aby dostali čo najviac ľudí do pekla? Nečuduj sa, veď sú to čerti. Liečivé účinky prameňov v bardejovských kúpeľoch spomínajú už v 13. storočí. Najznámejší sú hlavný, lekársky a Herkules, čiže vápenato-železnaté vody. Alžbeta je zas sódno-vápenato-železnatá. Voda sa používa na pitné kúry, liečebné kúpele a inhaláciu. V 19. storočí bolo v bardejovských kúpeľoch 1200 izieb. Navštívil ich cisár Jozef II, Napoleonova manželka Luisa či ruský cár Alexander I. Z kúpeľného hľadiska patria bardejovské pramene medzi najkvalitnejšie na Slovensku. Liečia sa tu choroby tráviaceho ústrojenstva, choroby dýchacích ciest, choroby obličiek a mnohé ďalšie. Kúpele však neslúžia len pacientom. Bežný návštevník môže využiť prírodné kúpalisko. A celoročne je k dispozícii wellness spa. Vráťme sa k cisárovnej Sisi. Kvôli jej návšteve tu postavili železničnú trať. A od roku 1903 tu stojí jej socha. O 20 rokov neskôr ju odstránili pre nespokojnosť ľudu. V 48. ju zachránilo to, že komunistom niekto nakúkal, že je to ruská cárovná. Až v roku 1965 sa vrátila na pôvodné miesto. A nešlo o lásku, skôr o komerčné dôvody.
Chrám svätého Mikuláša nájdeme na najvyššom mieste v skanzene v Bardejovských kúpeľoch. Je to najstaršie múzeum ľudovej architektúry a otvorili ho už v roku 1961. Zvláštnosťou je stodola z Hankoviec, ktorá má takmer kruhový tvar. Z technických pamiatok zaujme vrták na výrobu drevených rúr, ktorý bol poháňaný vodným kolesom. Dvadsaťštyri objektov predstavuje kultúru slovenského a rusínskeho etnika z Horného Šariša a Severného Zemplína. Je tu kováčska dielňa, kaplnka, úľ, sípky, sušiareň ovocia, ale aj 2 chrámy. Expozíciu v dolnej časti symbolicky uzatvára cerkev Presvätej Bohorodičky z Mikulášovej. Pri poľských hraniciach nad obcov Zborov stoja zvyšky strážneho hradu a sídla panstva Makovica. Kráľovský hrad tu postavili začiatkom 14. storočia. Jeho prvými majiteľmi boli krutí Bebekovci. Keďže nepočúvali kráľa, hrad získala rodina Cudarovcov. Tí rozšírili gotický hrad. Jeho srdcom sa stala väža, ktorá mu dominuje. Narodil som sa v Zborove pod Zborovským hradom. Od malička ma tento hrad fascinoval. Som sa nevedel zmieriť s tým, že tento hrad každým rokom je menší, že sa stráca. S kamarátmi sme sa rozhodli v roku 2010, že sa pokúsime tento hrad zachrániť a začali sme s jeho obnovou. Ďalší majitelia Šerédiovci tu postavili 2 prstence hradieb. Keď Gašpar Šerédy postavil palác, vznikol nádherný hrad. Jurajovi Rákovci mu sa tak zapáčil, že ponúkol majiteľovi, koľko bude chcieť. Šerédy si zapýtal 30 000 zlatých dukátov vyrazených v jednom roku z Rákovciho podobizňou. Nerealizovateľnú podmienku Juraj Rákovci splnil. Ja ako starosta obce som veľmi rád, že náš hrad po 300 rokoch ožil. Som rád, že ho ľudia navštevujú a v tom nám pomáhajú aj Ministerstvo kultúry, Ministerstvo sociálnych vecí a práce a občianske združenie na záchranu Zborovského hradu. Na tomto mieste sa podľa legendy v roku 1601 obzrel Gašpar Šerédy posledný krát. Obzrel sa a od žiaľu mu puklo srdce. Pekná rozprávka. To nie je rozprávka, to hovorí tento pamätník. František I. Rákovci sa zaplietol do Vešeléniho sprisahania a hrad v roku 1684 dobili a zbúrali cisársky vojaci. V tejto sezóne na hrade opravujeme juhovýchodnú branovú väžu, západnú palacovú baštu, hospodárskú budovu, polygonálnu baštu. Naším cieľom je, aby tento hrad bol pre návštevníkov nielen krásny, zaujímavý, ale aj bezpečný. Zaželajme úspech všetkým nadšencom, ktorí obetovali čas a svoje schopnosti na záchranu týchto nádherných kultúrnych pamiatok. Bez nich by sme tu väčšinu tejto krásy už nemali. Nedaleko Zborova v obci Jedlinka nájdeme grécko-katolícky chrám ochrany Presvätej Bohorodičky. Je to tradičná zrubová stavba so štvorcovou svätyňou. Klenba strámov v tvare pyramídy vytvorila ideálny priestor na umiestnenie veľkého ikonostasu. Je to najkompletnejší rokokový ikonostas z 18. storočia. Ako väčšina drevených chrámov, aj tento je živý. Bočné steny lode sú galériou starých ikon.